Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite navštív sponzora kanálu fuzyextraiggm.com, kde nájdeš lacné FC24 koiny a pri objednávke nezabudni použiť kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Takže čo ďalšie v tomto videu sme pri ďalšom IAF 4 kontente. Dneska máme tu sobotu, ideme sa pozrieť na dnešný aj včerajší content, keďže nám samozrejme včera vyšiel celý Centurion s tým 2, ktorý vyzerá veľmi zámovo Spolu s tým vyšli ďalšie vecičky. Dnešný kontent som každopádne vôbec nevidel, takže poďme sa pozrieť prvom rade, čo vyšlo aj v rámci soboty a pomerom do toho. Čiže nič nám nepridlo, my, myslím, uh, túto spiatku nám pribudol tento tu uh, Centurion Boven, uh, kde musíš 6 godov s Angličanmi, prihrať na 3 zo sú tu XP, skor, v troch hrozných zápasoch skorovať a asistovať hráčmi z Premier League, staliť 3 góly spoza 16 a vyhrať 8 zápasov za aspoň Angličanmi v základnej zostave, dostaneš nejaké peky, 1000 XP dokopy a tohto Bovena, ktorý má 4-3 skilly foot, vyšší ľavák, 185 cm PZPK, Celkom v pohode objektív karta, ale na krídlo je podľa mňa trošku pomalý. Myslím si, že táto karta vyzerá najlepšie na nejakom SOZ-ku, prípadne ofenzívne EZ. -ko. Proste hovorím, jemu sedí fakt podľa týchto statov skôr az také EZ. -ko. Jo, akože môžeš mu dať lovca a zahraž aj na krídle, ale nemá by som že 99 pace alebo dačo, chápeme sa. Čiže, akože not terrible. Jo, not terrible má tieto tri playstyly. Not terrible. V rámci sezónnych objectives, myslím, že asi nič. V rámci milníkov, uh, pribudlo nám niečo? Jo, čiže toto nám pribudlo, toto som si... Uh, Wow, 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 Takto, toto som si nevšimol, to pribudlo už nejak vo štvrtok alebo v stredu. A nevšimol som si to, lebo to tu nebolo proste. Uh, potom pridali, tuším, toto je nové? Počkaj, nie, myslím, že toto, toto, pridali tuším v piatok, ak sa nemýlim, kde máš double 82 plus pek, 5x80 plus pek, 3x83 plus pek, double 83 plus 5, uh, 5x83 plus pek a za, za, to všetko 50 kpek, keď proste skoruješ v 100 zápasoch Club to Rivals alebo Food champs. A teraz vyzerá, že pridali ďalšie, toto asi pridali dnes, kde máš skorovať dokopy v 100 rú, uh, v 70 rôznych a nie, v 100, ok, v 100 rôznych výťazných zápasoch s Battles, rivals, alebo Food champs, dostaneš dokopy všetko toto, double 82 plus pack, ďalší double 83 plus pack, ďalší double 83 plus pack, 30k 30k triple 83 plus pack 45k double 83 plus pack, 10x80 plus pack a 3x83 plus pack, takže toto sú objektívy, z ja mám veľmi rád, takéto proste mm, milník kde je to tam na hrozne dlhú dobu, urobíš to kvázi nechtiac len tým, že proste hráš tú hru, toto je vždy niečo, čo proste veľakrát opakujem vo videách a tak ďalej, že takýchto Objectives proste by tu malo byť oveľa viac podľa mňa. Jo, takéto Objectives, kde proste len ťa odmenujú niečím za to, že len proste hráš, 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 Takže to je super, že ich tu teraz proste celkom dosť pridali, to je za mňa veľké W. V rámci evolúcií, v piatok nám vyšli dve nové evolúcie, dneska asi nevyšla žiadna, predpokladám. Um, čiže, vyšiel nám ofenzívny záložník za 150 000 koinov, alebo 2000 FIFA pointov. Požiadavky môžete vidieť nado mnou. V krátkosti, um, nemyslím si, že toto je niečo neuveriteľné. Uh, minulý týždeň tam bol napríklad Lorente a tak ďalej, čo si si mohol zobrať za tých 150 tisíc coinov. V tejto chvíli, ako môžeš vidieť, tak napríklad no, paketa je trošku zaujímavý, lebo, lebo bude mať 5-5, proste dostane pekným k a tak ďalej. Jo. Pozrieme sa na futbine, na všetky tie evolúcie. Uh, schválne sa skúsim si to uh, rozkliknúť. Skúsim si to rozkliknúť je to vlastne Centuriac Attacking Mid. Tak toto sú také najviac populárne karty. Jo. Kangin Lee vyzerá celkom zaujímavo, jeho inform kartu si môžeš upgradenúť. Každopádne stojí to za 150 tisíc coinov, stál by toľko na markete. Asi nie, myslím si, že asi nie, podľa mňa to nestojí za to. Potom maška ja Hverca, tiež ako nevyzerá nejak neuveriteľne. Uh, vyzerá celkom nice, keďže bude mať 5-4, Premier League a tak ďalej, 702 agility každopádne, ale vyzerá v pohode ju si viem predstaviť na markete možno za tých 150k, tiež ťažko odhadnúť, ale má pevíčkové skily United Linky, Angličanka, takže ako je to zaujímavé. Paketa ne, nemá až také super staty, ale má 5-5, takže to je celkom cool na ňom. Um, tento je celkom crazy, ale to proste je miliarda kombinácií, čo si musel spraviť predtým. Um, a potom neviem, či je tu ešte niekto taký, kto akože nejak veľmi stojí za zmienku, že omg. Proste v krátkosti, keď mám zhrnúť túto evolúciu, osobne si myslím, že táto evolúcie asi nestojí za tých 150 tisíc koinov alebo 2000 ja poviem to, táto asi nie. Musíš vyhrať 10 zápasov, prihrať na 5 gólov, odohrať 5 zápasov, vyhrať 5 zápasov aspoň 2 góly, odohrať 5 zápasov, čiže dokopy je to vlastne 20 zápasov, ak dobre počítam, v podstate 20 zápasov, jo. Čiže 20 zápasov plus 150 tisíc kolom alebo 2000 viva pointov, za mňa toto nestojí za to. Nemyslím si osobne, že to stojí za tú cenu. Keby toto dali napríklad za 50 tisíc koinov alebo možno ešte maximálne 100 tisíc, tak by som povedal, že je to lepšie. Takto si myslím, že tá cena je trošku prepmálená na to, čo tam môžeš upgradenúť. Každopádne vyšla aj Free Evolúcia a to je konkrétne Centurioni hrotový útočník, kde môžeš vidieť požiadavky túto nadobnú. mnou. Um, no a tu v krátkosti Uh, dostaneš proste pace, strely, dribbling, fyzická sila, herní styl, svižnosť, útočná činnosť vyšší, to je také, čo dostaneš a vlastne tiež sú tie požiadavky, tuším, cca rovnaké. V podstate sa to vyjde na 20 zápasov, v podstate minimálne proste 20 zápasov to bude trvať. Um, Čiže tak, jo, strelí tam potom nejaké góly a tak ďalej. Každopádne je to free evolúcia a túto náhodou v tej free evolúcii si myslím, že sú celkom zaujímavé možnosti. Keď sa pozrieme na to, tak zistíme, že napríklad Memphis Depay je veľmi populárny, pevničkové skily samozrejme, solidná kartička. Uh, Guiraisa, Guirasi je celkom zaujímavý, môžeš si jeho Trailblazers, ale nie jeho potom kartu. Iba jeho Trailblazers kartu si môžeš vylepšiť na túto 87 rated kartu, ktorá ale bude mať 3-3 skily Weakfoot, ale statovo vyzerá veľmi, veľmi zaujímavo. Potom, ak by si náhodou mal tohto Founders Alavareza, tak si si ho mohol teraz vylepšiť na tohto, ktorý reálne je podľa mňa možno trošku lepší ako tá jeho Trailblazers, keďže bude mať pedičkou Wick food. Uh, Alessandrini je veľmi cool, ale tam je toho veľa, čo si musel urobiť. To isté Tell tiež veľmi cool, ale musel si to proste skombinovať s viacenými evolúciami. Každopádne, čo napríklad ja osobne budem asi voliť, je napríklad Joao Felix. To urobím možno ja. Minimálne si ho dám na lavičku, pevíčkové skedy, štvorhvizdičková výkfu, takže trošku lepšie ako Memphis. Statovo je asi trošku horšie ako Memphis. Každopádne, ja keďže som bardzo fanúšik, asi, asi si, si spravím napríklad Felixa. Jo. Asi si Felixa, myslím si, že je to celkom najzmožnosť. Nice proste hodíš mu lovca a ako vyzerá solidné, ako také SOZ-ko, prípadne hrod, minimálne proste na lavičku, napríklad ja osobne si ho asi hodím. Čiže to bude asi napríklad môj výber. Potom je tam ešte Havertz, ak máš jeho Founders Evolution, tak táto nevyzerá zle na ňo. Isak vyzerá ako OK karta, ale Sandriny, tam tiež musíš proste to skombinovať, ale bude z neho cool kartička a Taliska tiež nevyzerá zle ak máš jeho náhodou Founders urobenú Um, a toľko asi k tomu. Čiže rámem to sú také najlepšie možnosti v rámci tejto evolúcie free. Myslím si, že táto je celkom W, lebo proste je tam viacero zaujímavých možností. Minimálne ten DePa Felix sú takí, že to sú pre mňa také možno top 2, ktoré by som napríklad ja odporúčal osobne mm, kvôli tým skillom, ale to som ja proste. Hej, ak neskilluješ, tak samozrejme to neriešiš. Čiže toľko asi k tomu v rámci evolúcie. Čiže evolúcie rámem free evolúcia za mňa úplne v poriadku. Táto, keby bola o 50 až 100 tisíc lacnejšia, vtedy by som povedal, že nice, môže byť, tak to vravím, ja osobne túto asi vynechám. Nemyslím si, že je tam niekto, kto pre mňa stojí za tých 2000 pointov alebo 150 000 coinov. To asi nie som ochotný dať uh, za to, lebo není tam nikto taký napríklad ako Lorente, ktorý bol fakt, že super proste za tú cenu. Aj za tie zápasy, ale proste stále bol super. V rámci ikon nám by the way vyšiel v piatok nová ikona, Centurions z Vidič, ktorý bol líknutý, je tu na jeden mesiac tak ako Pirlo, toto je jeho karta, stredne vyšší okretý právak, 190 cm, 79 PS, 90 obrana, 90 fyzická sila, playstyle plus na slide tackles a potom tie ostatné playstyle tiež má celkom dobre. Vychádza na 8 segmentov, čiže veľmi podobne nacenený je ako, ako Pirlo, rovnaký počet segmentov a Footbin nám na ňom píše cenu, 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 cenu. 495 tisíc kojnov. Jeho obyčajná karta, riadne krešla, um, stojí 250 tisíc kojnov, čiže v podstate stojí dvojnásobok. Osobne si myslím, že keby bol na markete, podľa toho, čo vidíme s ostatnými Centurions ikonami, na ktoré sa tiež za chvíľku pozrieme, nebojte sa, pozrieme sa na všetky nové karty celkovo, jo, tak môžeme vidieť, že tie cenové rozdiely nie sú veľké. Napríklad Zanety 265k a 350k. Takže za tento upgrade, kde dostal by the way ten vidič iba plus 2 na prihrávky, plus 2 na strely a zvyšok plus jednotky, si nemyslím, že je to niečo neuveriteľné. Myslím si osobne, že keby bol v pekoch na markete a jeho obyčajná karta stojí 250k, táto karta by podľa mňa na markete stála 350 až 400 tisíc coinov. Čiže za mňa osobne je to mierne predržená SBCčka. Není to zlé, je to proste solidná kartička, jasné, proste cool a upgrade, všetko v pohodičke, bude dobrý, ale osobne si myslím, že reálne napríklad Blank bude možno stále malinko lepší, by som povedal, aj lepšie linky, lebo Francúz a tak ďalej. Um, a Blank je tuším lacnejší, alebo CCA rovnako nacenený, takže toľko k tomu. A zároveň proste vravím, tá jeho basic verzia proste je o polovicu lacnejšia, pritom je to ako keby iba takýto upgrade. Takže vravím, podľa toho, ako to vidíme na markete, čo by sa dialo, nemyslím si, že tá karta by na markete stala 500k, podľa mňa tak 400k možno. Takže toľko k nemu, za mňa trošku, trošku, trošku predražený. Um, no a potom okrem toho ešte v rámci SBC nám vyšla, myslím, že nová výzva asi, 5k pack, kde máme Jo, tieto požiadavky, toľko k tomu, nič extra. V rámci vylepšení nám vyšiel nový player pick na Team of the Week 82+, opakovateľný jedenkrát každý deň a požiadavky sú rovnaké ako minule, takže to je za mňa nice, dali tam proste už aj minimálny rating 82+, zo všetkých totové, ktoré zatiaľ boli. A v rámci hráčov obyčajných nám dneska vyšiel barela. V prvom rade sa myslím ešte pozrieť na tých, ktoré vyšli predtým a to sú konkrétne... Um, konkrétne nám vyšiel Vlastne iba ten Jude Bellingham Čiže Jude Bellingham vyšiel ako potom hráč A potom ešte vyšiel, tuším, Eredivizie Potom, nie, asi som ho nechtiac preskočil Jo, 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 myslím, že toto je on nie, nie, ten už bol. Bo, vyšiel tošem, že aj z potom pri sám Toto je on. Yes. Takže Pavlidis vyšiel v prvom rade. Um, jo, tá karta není ničím nejak mega špeciálna. Vyjde ťa na 83 rated segment, takže toľko k tomu. Nestojí to pre mňa nejako mega za to maximálne, ak si nejak jeho fanúšik alebo niečo v tom zmysle. A potom tu máme Juda Bellinghama, ktorý je tu samozrejme na mesiac. No a toto je jeho karta 4-4, vyšší, vyšší workrity, 186 cm. Jo, uh, o SOZ, dostal tuším normálny upgrade oproti jeho totovej karte, pozrieme sa na to a v rámci playstylov má toto ako playstyle plus nejaké tie v pohode playstyly obyčajné a vychádza teda na 7 teda na 5 segmentov čo nie je až tak hrozné, jo, môžete vidieť a podľa footbinu, keď sa na to pozrieme tak zistíme, že vychádza na 610 tisíc coinov, čo za mňa je férová cena, je to OK, keďže jeho informkarta stojí 300 tisíc coinov, predtým ako vyšiel stal 370, Dostal plus 2 na strely, plus 2 na obranu a zvyšok plus jednotky. Um, jeho informkarta by stála na markete minimálne tých 550 tisíc, myslím, keby dostal napríklad ďalšiu kartu. Jeho trailblazers karta stojí 820 tisíc koinov, je trošlinku lepšia, má lepší playstyle plus, ale stojí o 200 tisíc koinov viac. Takže vravím, za mňa tú cenu akože neprehnali kompletne. Je to relatívne OK, dá sa to pochopiť. Dá sa to pochopiť, není to katastrofa, ak veľmi chceš Bellinghama, Není to, není to, hrôza. Není to hrôza, je tam na mesiac. Not bol, tá cena není až tak hrozne prepálená. Dá sa to pochopiť. Um, čiže toľko v rámci Bellinghama. No a vyzerá, že teraz máme nového barelu, ktorý vyšiel dnes. 3-3 skry výkfud iba, bohužiaľ. Vyšší, vyšší vrkrytý, 175 cm, EZSDZ, 80 plus na všetkom, takže chulit gang. Um, v rámci playstyleu má playstyle plus na vytrvalosť, čiže proste nemusíš ho vôbec strierať ani v predložení. A potom tu má ešte sklus a tiki taku. OK, vyzerá v pohode, vyzerá v pohode, poďme sa pozrieť na neho na 2 týždne, 4 segmenty, 83, 84 zo série A hráčom, 86, toto a 87. To sa obávam, že možno bude trošku moc. To podľa mňa bude moc za tú kartu, keďže má iba 3-3. To, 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 si nemyslím, že bude stať za to boys toto sa obávam, že nebude stať za to. Čiže pozrieme sa ešte na neho a potom sa pozrieme v rýchlovke na všetky nové karty, ktoré vyšli do pekov. A 320 tisíc coinov, hmm, poďme sa pozrieť na ten upgrade, čiže hovorím skill week food rovnaké, playstyly rovnaké, plus 4 na pace, plus 4 na fyzickú silu, plus 3 na obranu, zvyšok plus 2 a stojí 20 krát viac ako gold karta. Hmm, na markete podľa mňa by ten barla, neviem, či by stal 317k s takýmto upgradeom ťažko to odhadnúť. Ako hodíš mu Shadow, je to dobrá karta, nehovorím, že není, to určite nehovorím. Každopádne neviem, že či sa cena za ten upgrade stojí za to. Ako je to OK upgrade statový, ale žiadne skilly, žiadna výkfuť, žiadne playstyly. To je jediné, čo by som tomu vytkol, jo. Neviem, ja by som osobne asi uvítal cenu v rozmedzi 200 až 250k za tohto barelu osobne, keďže nedostal nejaký crazy upgrade proste, jo. 3-3, má svoje slabiny, chápeme sa. Není to zlá karta, ale nemyslím si, že tá cena je úplne, že super. Bravím, uvítal by som aspoň o tých 50 tisíc menej. Čiže barela podľa mňa mierne nad hranou, ako by som ideálne chcel za takúto kartu. Hej, keby dostal napríklad skill move boost, alebo niečo také, alebo playstyle nejaké nové, tak by som bol, že OK, chápem, je to veľký rozdiel, ale okrem toho, že tam dostal plus 4 na pace a tak ďalej, tak akože není to crazy, crazy rozdiel oproti gold karte. Čiže toľko asi k nemu, no a potom v krátkosti, keď sa samozrejme pozrieme, keď sa samozrejme pozrieme na všetky nové karty, ktoré vyšli, tak tohto už sme videli, Pavlidy sa sme v podstate videli, pozrieme sa samozrejme na všetky karty, ktoré nám išli do pekov. A vyšiel nám, by nový hero hráč, čo bolo celkom zaujímavé. Takže Kevin De Bruyne oproti gold karte 6 pace, 2 fyzická sila, 2 strely zvyšok plus jednotky. Um, v rámci playstyleov dostal long ball plus na miesto ping, uh, incisive pass. Um, Čiže toľko k tomu dostal decit. Proste len mu zmenili ten playstyle plus a dali mu teda veľký pace boost alebo teda... počkaj. Počkej, čo? Prečo plus 3? What? sa mi to nejako buglo, nie? No, som si hovoril, že uh, plus 6 space proste dostal, jo, takže to je celkom nájsť nice na ňom. Uh, hodíš mu asi shadow napríklad a zahral by som ho proste na ez prípadne z ku vedľa niekoho uh, defenzívnejšieho, dajme tomu. Čiže, čiže, tak. No a potom, okrem toho, nám vyšla aj tá na Bonmaty, ktorá oproti Goldkarte dostala 2 obranu, 2 fyzickú silu, plus jednotky, skilly výkvod rovnaké, playstyly, myslím, že zostali rovnaké, ona má akože veľmi dobré playstyly, takže, takže tak, je to crazy karta samozrejme, um, čiže toľko k nej, hodí, že je anchor, prípadne proste shadow a ideš bomby, super kartička. Um, Proto máme Musialu, ktorý dostal veľmi pekný upgrade, niečo som až takýto upgrade osobne. V rámci low mu pridali incisive pass, takže to je celkom cool. A dostal 3 pace, 5 strely, 5 prihrávky, 2 dribbling, 3 obrana, 3 fyzická sila. Um, hodíš mu proste lovca a podľa mňa super SUZ, ako tu není o čom. Parádna, parádna karta, velikanský upgrade dostal oproti svojej gold karte. Táto Williamson dostala 6 pace, 4 fyzickú silu, zvyšok plus dvojky. Um, v rámci PlayStylov je, hodili jeden nový a to je konkrétne blok, takže to je tiež celkom nice. Urobili s nej celkom nice kartu statovo, problém je 170 cm, ale v pohode karta až na tú výšku. Potom máme Bovena, ktorého sme teda videli, velikánsky boost na staty, skilly week foot rovnaké, každopádne v rámci PlayStylov mu hodili dva nové a to je Long Ball Pass a Rapid, takže aspoň nejaké tie PlayStyly. Vravím, asi mu hodíš lovca a zahražou ideálne niekde na IZZ prípadne proste krídlo, no, ako, a není zlý, akože na obžitiu kartu, od no, terrible, samozrejme, čiže toľko, toľko asi k tomu. Um, sekunda, boys. Sekunda. Dobre, potom tu máme Kiezu, plus dvojky, jednotka na pay, vyšok plus dvojky, v rámci playstylov, neviem, či mu vôbec niečo hodili. V rámci playstylov mu nehodili nič, myslím. Mm, takže taký klasický upgrade, hodíš mu čo ja viem napríklad Hawk, proste super, super krídlo samozrejme, ako sa dalo čakať. Uh, potom tu máme ďalej Koreu, ktorý už má veľmi dobrú gold kartu, takže táto karta je ešte lepšia. V rámci Playstyle'ov dostal dačo? Jo, hodili mu konkrétne Trickster Playstyle, OK, a potom dostal 4 prihravky, 4 obranu, 3 fyzická sila, zvyšok plus dvojky, hodíš mu lovca, solidná kartička pochopiteľne. Potom tu máme tohto Bornauva, ktorý dostal velikánsky boost celkovo. Je to celkom solidný cheap stoper do Bundesligy so šedou chemstylom. Sa dá využiť. Potom tu máme túto Olgu Carmonu. Olga Carmona, ktorá dostala, dostala nejaký playstyle. Vyzerá, že áno. Vyzerá, že jej hodili technical a finesse shot, čo je celkom zaujímavé na ďavú obrankyňu. OK. Um, okrem toho 8 fyzická sila, 5 prihrávky, 5 strely, 4 pace, Zvyšok plus 6 hodíže jej skálu, vyzerá ako solidná karta. A plus, mm, za tú cenu celkom najzlebo si ju môžeš ešte vylepšiť dokonca na túto 86-ku pomocou toho Centurions upgrade ak si to ešte náhodou nevyužil. Takže za mňa toto je celkom W, jo, podľa mňa celkom solidná karta. Potom tu máme Nandeza, ktorý dostal dosť velikánsky upgrade, jo, nejaké tie deviatky, štvorky, trojky, dvojky na staty. Skry week Food zostali bohužiaľ rovnaké, každopádne a môžeš si ho vylepšiť ešte do tej evolúcie, takže to je jedna vec. A v rámci playstylov mu nehodili nič. V rámci playstyleov nič. Každopádne môžeš si ho hodiť do tej evolúcie, to som nevedel, že tam pasuje. Um, jo, takže keď ho môžeš dať do tej evolúcie so skalou chemstyleom, náhodou vyzerá celkom dobre. ako vieš linkovať, tak vyzerá náhodou dosť, dosť dobre. A pritom není ani tak drahý. Takže ako vieš dať do tej evolúcie, čo sa mi nezdá, po neho tam nemôžeš dať. Počkaj, sekunda. Ne, neviem, či náhodou nemá chybu futby, lebo nezdajú sa mi tie požiadavky. Nezdá sa mi to osobne, že to tam sedí, ale pozrieme sa. A... A nie, A reálne to tam ide. Jo, reálne ho tam fitneš. OK, takže futby nemá chybu. Tak viem, za 11 000 coinov, za mňa, keďže si ho vieš takto vylepšiť, myslím si, že dosť nice. Jo, solidné SDZ-ko do seria môže byť. Prod máme Zika ako ikonu, plus 3 obrana, plus 2 fyzická sila, zvyšok plus jednotky. Skrivýk sa nemenili, samozrejme, lebo má 5. -5. playstyle sa nemenili, čo som tak pozeral uh, v rýchlovke už predtým. Piatok si pamätám, že tie ikony zatiaľ nemenili tam nejaké playstyle alebo dačo. Lovec, neuveriteľná karta. Eusebio, to isté, plus 2 obrana, plus 2 fyzická sila, zvyšok plus jednotky. Nemenilo sa nič v rámci playstylov, skillovaní nič. Um, čomu hodíš? Houk, neuveriteľná karta, samozrejme ako inak. Potom toto je tá nová hero karta, Francesco Coli 4-4, v rámci playstyleov má first touch a potom veľa ostatných playstyleov, takže vyzerá celkom pohodičke. Neviem, akú má výšku popravde, môže hrať SOZ, SU a HU a hodíš mu lovca a vyzerá ako celkom pohode hero karta, čiže to je celkom zaujímavé, že ho pridali proste počas roka. Myslím, že minulý rok urobili toto isté s Kingom, ak sa nemilím, tak King bol pridaný tiež počas hry, takže celkom cool. Not vyzerá v pohode. Potom máme Zanetyho, plus 2 strely, plus 2 dribbling, plus 2 fyzická sila. Um, zvyšok sa nemenil. Um, vyzerá samozrejme celkom pohodičke. Um, hodíš mu hodíš mu pravdepodobne nejakú skálu alebo niečo také a zahraž na nejakom sdz alebo krajnom bekovi samozrejme. Proto máme Ashley Hokoula, ktorý dostal prekvapivo dosť veľký upgrade. Jeho skilly, weak food ani playstyle myslím, že sa nemenili pri žiadnych z týchto ikon. Každopádne dostal tam 4 prihrávky, 4 dribbling, 4 fyzická sila, zvyšok plus 3, dostal proste plus 3 rating, celkovo upgrade, takže to je celkom zaujímavé na ňom. Potom Trezeguet, toto napríklad nechápem, Ešli mu kolo vydali plus 3 upgrade, ale Trezeguetovi to dali plus 1. Ja by som osobne ocenil, to napríklad nerobili ani minulý rok, osobne by som ocenil, aby viac boostovali tých horších hráčov a Menej tých lepších. Napríklad Eusebio plus 1, Ashley Cole povedzme plus 1 alebo plus 2. Trezegved tomu by som dal napríklad plus 3, plus 4, lebo aj tak to nebude nejaká neuvediteľná karta. Takže Trezegved dostal slabý upgrade, plus 3 príhavky, plus 2 pace, zvýšok plus jednotky, 4, 4, čiže to je tuším rovnaké um, ako jeho obyčajná ikona, takže toľko k nemu. A potom tu máme Makeleleho, ktorý dostal plus 2 strely, plus 2 dribbling, zvyšok plus jednotky. Um, jo. Čiže, čiže asi toľko k tomu. Toľko k tomu. Čiže myslím, že sme videli všetko. Centurion Team 2 celkom zaujímavý. Samozrejme ikony nice. V SBCčkách vyšlo zase veľa proste zaujímavých hráčov. Toto vepík a vyšli nám aj nové evolúcie, ktorá teda minimálne tá free evolúcia je celkom zaujímavá za mňa. Tá minimálne stojí za to. Čiže toľko k dnešnému kontentu, toľko k piatočnému kontentu. Dajte mi v komentároch, čo si ja o tom všetkom myslíte vy. Užite si môžem like, daj som odber zapisku, sa priastnú kontentu a vidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. .00. Čaute ľudia.